Dobrý deň páni, nakoľko som pri servise zistil, že konkrétne tento hasiaci modul, ktorý sa nachádza kúsok od rúry, ktorá je tak na 90 stupňov zohriata, vyzerá, že sa uvaril. Musel som nahradiť MPH 9 dočasne MPH 6 mojou, nakoľko je nefunkčný. A urobím o tom samostatný záznam aj do servisnej knihy, elektronickej aj do papierovej, ale robím vám k tomuto tiež takto záznam, aby sme o tom vedeli. Keď sa dohodneme a budem robiť ten ďalší nový systém, tak samozrejme prídem a vymením za MPH 9. A keď sa nedohodneme, tak sa nič nedieje, pri najbližšom servise vám dám náhradnú novú MPH 9. Ale keď už to mám takto rozobraté a namontované, tak vám aspoň ukážem novinku, samostatný alarm box, ktorý som vám bezplatne tam domontoval, takže ideme sa na to pozrieť. Pôvodný systém hasenia bol spravený tak, že každý jeden hasiaci modul má samostatný senzor a keď začne horieť, tak senzor sa aktivuje a aktivuje konkrétne hasiaci modul. A v tom prípade sa spustí celkový alarm. A potom fyzicky musím prísť a skontrolovať, ktorý senzor sa aktivoval a ktorý hasiak je už vyhasený. A keďže ja stále vylepšujem systémy hasenia a logiku systému hasenia, tak som sa rozhodol, že vám bezplatne urobím upgrade, kde každý jeden senzor vybavím takýmto alarmboxom a v prípade, že dojde k samostatnému haseniu napríklad tejto zóny, tak sa samostatne spustí len tento alarmbox a ostatné nebudú aktívne. A to je práve tá výhoda, že vlastne potom vizuálne vieme skontrolovať len ktoré hasiace zóny hasili a jednoducho to vymeniť. Idem vám to ukázať. Zoberiem si magnet, aby som odkontroloval funkčnosť senzoru, lebo senzor má magnetickú indukčnú linku a keď priložím magnet, tak uzatvorím magnetickým polom obvod, ktorý sa chová, ako keby hasil tento senzor. A potom to vyzerá vlastne takto. Čiže keď dojde len k haseniu tohto konkrétneho hasiaceho modulu so senzorom, tak ako máte možnosť vidieť, ostatné neblikajú. Tu sú namontované tie alarmboxy, tie neblikajú. Bliká iba konkrétne a tak vieme, že táto zóna hasila. Toto máte odo mňa zadarmo v rámci servisu, ako taký bonus navyše.